A čaute ľudia, zdraví vás Staragon 4 a vysledujete The Energy Crafting Channel. Dneska nepôjde znova žiadnu hru, ale ukážeme si ako dať do Minecraftu Race Minimap pre verziu 1.3.1. Ale ja ju mám teraz nainštalovanú, takže si dám first update. Len čo sa mi zapne Minecraft, takže... Tak. Za ten čas vám vlastne ukážem, kde si to stiahnuť. A vlastne bohužiaľ teraz si musím dať históriu, pretože som omylom zavrel. Takže pôjdeme na Minecraft.com, Race Minimap mod, všetko bude v popisku. Pôjdete nižšie. Ospravedlňujem sa za fraps. Nahrávam cez Bandicam, kebyže niekoho zaujíma. Takže pôjdeme dole a dáme download minimap pre verziu 1.3.1. Počkáme 4 sekundy. Vlastne ja ju mám, ne? No tak vlastne si ju dáte iba uložiť na plochu, ja už mám, takže ju stiahovať nebudem. Takže takto. Napíšeme percento app data percento, pri xpčku a vy ste je tam spustiť, takže to. A pri Windows 7 takto, ako ste videli. Dáme roaming, potom sa odmerieme .minecraft, dáme bin. A ešte dôležité je mať WinRAR, aby sme to vlastne mohli otvoriť. Takže dáme otvoriť v programe WinRAR archiver. Trošku si to takto posuniem a otvoríme aj si túto minimapku. Tu je vlastne pár súborov, ktoré si takto skopírujeme a dáme do Minecraft VR. Jo, Minecraft musí byť vypnutý a predtým musíme vymazať meta.inf, takže sa ospravedlňujem. Takže OK, a vlastne teraz máme minimapku. Dáme login. Vlastne ja som natáčala jedno video, ale ja som si zväčšil Minecraft a ten s Bandicam to natáčala iba čiernu obrazovku. Takže díky. Už ideme na môj svet. A máme... Ospravedlňujem sa. Máme tu minimapku, takže musím to mať takto malé. A vlastne waypointy sa robia tak, že stlačíte C, sem dáte meno, domček napríklad, domcek a vyberete si farbu. A ja... Takáto sa mi moc nepáči. No to je jedno, proste napríklad bielu. A tak urobí vám to takýto checkpoint. Vypnúť si ho môžete, že stlačíte M, waypoint a on alebo off a môžete si ho tak až vymazať, že dáte remove, keep a remove. A potom sú tu rôzne nadstavenia, môžete si ho vypnúť, potom tu máte dead point, vlastne keď sa zabijete, tak vám ukazuje, kde ste sa zabili a počíta sa to do waypointov. Potom tu máme surface map, otvoríme si to a tu sú rôzne chunky a tak a najlepšie toto, slime chunk. Takže ukazuje vám to vlastne takto, kde sú tie slime chunky, sú všade. A takáto mapka sa zapína X-kom. Takže tak, a vlastne tie body sú slime chunky, takže kebyže tu stojím, tak podo mnou sa môže spávnuť slime. A ja by som sa pre tento tutoriál s vami rozlúčil. A ak sa vám video páčilo a pomohlo vám, tak dajte like a odber a tešite sa na ďalšie podobné let's playe a návody. Čaute.